Vítajte v Gazom magazíne! Oh yeah! Pokoj vám, bledé tváre. Zdravia vás náčelníci kmeňa vodných apačov. Divoké pádlo a moje meno je Rozbúrená vlna. V dnešnom Gazom magazíne, ktorý je prvý v tomto indiánskom roku, si predstavíme náčelníkov aj z iných indiánskych kmeňov. Pozrieme sa bližšie na mladých slovenských lídrov, o ktorých ste možno že ešte nepočuli, ale určite o nich budete počuť v blízkej budúcnosti. A nevynecháme ani divokú. Úžasnú. Nespútanú. Dobrodružnú. A vášnivú rubriku Ivo a Jay predstavujú, v ktorej sa dnes pozrieme na to, ako sa mladí bojovníci z nášho kmeňa Ivo a Jay vybrali do školy, kde sa takíto mladí lídri vyučujú. Povedal som všetko, môj červený brat? Áno. Hauk. Hauk. Vítajte v exkluzívnej rubrike Ivo a Jay predstavujú. Ako ste si určite všimli, dnes sa nachádzame na veľmi špeciálnom mieste. Áno, správne, sme na 10 dňovke Gazom školy, ktorá pracuje na tom, aby vyškolila mladých lídrov, ktorí budú viesť generáciu, ktorej ide o Božie kráľovstvo v prebudení. Je to škola, ktorá sa skladá z 12 polotučných víkendov, ktoré sú pripravené len pre vás, a dnes vám do nej dáme špeciálny pohľad pod jej pokrývku. A keďže sa jedná o školu, samozrejme Jay ostal doma chodiť. Balíček vedomostí a rôznych prednášok. Počas celej 10 dňovky bežia rôzne kurzy alebo workshopy na témy ako prorocká kultúra, zmena zmýšľania, evangelizácia, štúdium Biblie a podobne, na ktoré sa môžete prihlásiť a zúčastniť sa. Dámy a páni, za týmito dverami sa práve odohráva kurz, ktorý som vám spomínal, s názvom Duša. Je to kurz o emocionálnej zrelosti. Poďte sa so mnou pozrieť. Dámy a páni, za týmito dverami prebieha prorocký kurz. To znamená, že už vedia, že sme tu. No, aká by to bola škola, keby sme svoje vedomosti nevyžili aj prakticky, a preto každého jedného člena čaká evangelizácia, v ktorej svoje vedomosti z prednášok a kurzov využije prakticky v teréne. No a my sa všetci spolu pôjdeme pozrieť na evangelizáciu do Košíc s názvom Nádej máme. Vážení diváci, hľa, som zdravý. Ďakujem za vaše modlitby. A teraz sa už hlásime z mesta, ktorého uliciach sa nachádza 250 ľudí v takýchto tričkách, len a len preto, aby všetkým naokolo ohlásili, že nádej má meno. Ivo, vážení diváci, vítajte na východe v Košiciach.
Ďakujem, Jay. A keďže sa práve v tejto chvíli nachádzate v exkluzívnej rubrike Ivo a Jay predstavujú, musíme vám z jeho ponúknuť exkluzívne zábery. Takže poďte sa v tejto chvíli s nami pozrieť na to, ako to tu dnes v Košicách vyzeralo. Dobrá správa pre teba je, že Ježiš Kristus už zvíťazil nad smrťou a chce ti dať nový a večný život. A všetko, čo potrebuješ urobiť ty, je povedať Ježišovi, že to chceš. Priatelia, neexistuje dôležitejšia vec v celom tomto vesmíre. Neexistuje dôležitejšia správa pod nebom. A neexistuje dôležitejšia vec pre tvoj život, ako urobiť toto rozhodnutie. Celý tento život je jedna križovatka. Ty môžeš, či sa rozhodneš ísť doľava alebo doprava, ty môžeš zostať bez Boha v temnote a nakoniec vo smrti. Ale to nie je Boží zámer. Boh hovorí, ja poznám zámer, ktorý mám s tebou. Nie sú to myšlienky súženia. Sú to myšlienky pokoja. Ja ťa milujem. Ja mám pre teba večný život. Ja mám pre teba budúcnosť a nádej. Ja mám pre teba večnosť. Nie len budúcnosť, ktorá raz skončí, ale večný život. Toto mám pre teba, hovorí Boh. A toto dnes môžeš prijať na tomto mieste. A všetko, čo potrebuješ urobiť, je povedať Ježišovi Kristovi, že to chceš. Volám sa Daniel Kurtulík, ja som z Námestova a tam vedem aj spoločenstvo, ktoré sa volá Veľká túžba. My fungujeme od marca roku 2013, to znamená 1,5 roka. Najprv nás bolo nejakých asi 7 ľudí, tak sme sa stretávali raz za týždeň, celá tá kopa, a teraz je nás asi nejakých 35, takže už sme aj rozdelení na menšie skupinky. A teraz fungujeme tak, že veľké stretnutia, kde sme všetci, kde vlastne máme chvály, nejaké slovo a potom nejakú aktivitu, tak máme dvakrát za mesiac. A potom vlastne tie ďalšie dva víkendy, tam sa stretávajú tie menšie skupinky. No, ja som sa asi tak pred 2 rokmi obrátil a keď som bol pri kňazovi, že vlastne ako teraz mám pokračovať vo vzťahu s Bohom, tak on mi povedal, že veľmi dôležité je to, aby som mal nejaké spoločenstvo. A už som vedel nejakých ľudí, ktorí chodia na presne na God Zone, a ja som to ešte vôbec tak nepoznal. A vedel som, že oni sú tiež takí podobní, že by chceli tak nejak bližšie spoznávať Boha. A ja som iba to chcel v podstate, aby sme sa nejak tak zdieľali a nejak tak spolu rastli. Tak ja som iba im nejak tak zavolal, že či sa nechcú stretať. Ja vlastne som ani nevedel, že ako sa vedie spoločenstvo a čo mám robiť, ale myslím si, že teraz už vidím taký veľký výsledok v mojom živote, že veľmi si ako keby Pán to spoločenstvo používa už či ako keby preto, aby mňa nejako viedol k nemu, alebo aj tých ostatných. A aj to najmä, čo tak ja vnímam, je dobre to, že tak navzájom sa držíme. A keď náhodou, ja neviem, niekto má ten ťažší čas alebo čo, tak sa vieme pozbudiť a myslím si, že všetci ideme takým jedným dobrým smerom k nemu. Spoločenstvo, ktoré vedieme v Žarnovici, a je nás presne okolo 7 ľudí aj so mnou, a je to úplne fakt začiatok všetkého. Tak vedenie spoločenstva je pre mňa veľká zodpovednosť, lebo pripravujem ľudí do služby a aby mali aj taký vzťah s Bohom. A dostala som sa k tomu asi pred 4 mesiacmi, keď sa naše spoločenstvo úplne rozpadlo, predchádzajúce. A bolo treba, aby to niekto viedol, a ja som začala mať taký, že mám to ja viesť, a potvrdzovali mi to ľudia, že mi hovorili, že Janka, ty to máš viesť. A tak som do toho šla a volám sa Maťo, mám 24, som z Popradu a vedem spoločenstvo Awakening.
keď som študoval na vysokej škole, tak tam som spoznal, čo je to mať spoločenstvo. A potom, keď som sa z nej vrátil, tak som mal veľkú túžbu v srdci, aby sme mali takéto spoločenstvo aj u nás v meste v Poprade. A tak v auguste 2013 som so pár mojimi priateľmi založil spoločenstvo Awakening. A máme stretka každý štvrtok, kde sa vlastne stretávame spoločne. Takou podstatou stretiek sú chvály, modlitby. A máme vyučovanie, máme zdieľanie. A robíme kopec iných bláznivých vecí. A potom od marca tohto roku, 2014, robíme také veľké modlitebné stretnutia pre mesto Poprad, alebo za mesto Poprad. A kde vlastne môže prísť ktokoľvek, je to zadarmo. A žehnáme nášmu mestu, modlíme sa a stojíme modlitebne za našim mestom. Tak ja poviem asi takú veľmi takú jednoduchú víziu, lebo keďže fungujeme tak krátko, tak ešte ja som veľa vecí, ešte ani naše spoločenstvo nemá, hej. Strašne veľa vecí sa učíme od, ja neviem, od tých spoločenstv, ako sú SPPR a... Ale taká, možno taká moja vízia, aká je, tak naozaj, aby každý, kto prišiel do toho spoločenstva, naozaj cítil taký domov, hej, že... Možno veľa ľudí takých, čo ja som ani nevedel, že doma to majú tak fakt ťažké, že sa cítia zle a... Tak oni niekedy prídu k nám do spoločenstva a tam cítia domov, tak... Taká tá moja vízia je, aby naozaj naše spoločenstvo bolo také svetlo, hej, že ľudia tam radi chodia a zasa, keď už je každý jeden zo spoločenstva niekde vonku medzi ľuďmi, tak aby naozaj jasne odzrkadľoval proste nášho Boha. Krátkodobejšia vízia je pre mňa, aby to mesto, kde mám spoločenstvo, aby bolo obnovené a aby bolo tak naplnené duchom. A taká dlhodobejšia, je v tom, že aby... sme sa začali spájať s ostatnými spoločenstvami a tak zjednotili Slovensko. Takže vízia nášho spoločenstva je prebudenie lásky v srdciach ľudí nášho mesta. A to znamená, že sme presvedčení, že v každom človeku v našom meste alebo v každom človeku kdekoľvek je Duch Svätý. Bez ohľadu na to, či si to uvedomuje alebo nie. A túžime, aby naše spoločenstvo bolo takým rozduchávačom toho plameňa, ktorý horí v srdciach ľudí. A túžime tak rozduchávať ten plameň, aby sa zväčšoval, aby presvietil vlastne všetko v ich vnútri. Nech to je už čokoľvek a aby Boh sa stal stredobodom ich života. Je to náročné v tom, že je tam veľká zodpovednosť na jednom človeku, že musí vedieť aj rozlišovať, čo je správne a musí tak byť takou oporou pre tých ľudí, že musí ich viesť stále, aj keď niekedy on nevládze. Tak ja sa priznám, že často ten hnací motor niekedy tak strácam. Ale čo mi to tak dáva je asi to, že keď naozaj vidím, že Boh sa za nás tak priznáva, hej, že keď príde nejaký ten čas, kedy máme ako keby napredovať, tak vidím, že Boh proste buď cez nejakého človeka, alebo cez nejakú takú jeho vec nám ukazuje, že stále je s nami a že chce ako keby nás ťahať tak bližšie k sebe. A to je pre mňa asi taký nadsemo to, že stále vidím, že koná a že nemám sa čoho bať, keď idem za ním. Dopredu ma posúva Ježiš. Proste to, čo mi zasiel do srdca, ten zápal a ten oheň pre ten kraj, pre mesto Poprad. To ma posúva, to ma ženie. Proste túžim, aby každý človek v našom meste počul evanjelium, počul tú radostnú zväz, ktorú Ježiš priniesol. Som aj ďalej, keď vidím ľudí, ako zažívajú fakt také osobné stretnutia s Bohom a vidím ich rast tej svojej službe. Že veľmi cítim práve potrebu v tom, že potrebujem, aby Boh bol naozaj každý deň so mnou a ako keby, že ak nebudem mať jeho požehnanie každý ten jeden deň, tak vlastne moja práca je úplne zbytočná, hej. Tak a úplne teraz tak vnímam, že to je pre mňa takým hnacím motorom, hej. Keď máte deň, proste, kde nevidíte veci a neviete, čo máte robiť, tak naozaj veľakrát seba tak spoliahnem tak na Boha, že verím, že On spraví proste veci aj za mňa a ešte aj naviac, ako ja chcem. Tvoje kráľovstvo dnes prichádza k nám.
Tvoje kráľovstvo nech vládne nám. Tvoja vôľa prebýva v nás. Chcem Tvojho ducha stále viac. Tak príď, siav svoj majestát. Tak príď, siav svoju slávu nám. Tak príď, nové nebo na zem k nám. Tak príď, nech zostúpi Tvoj oheň na nás. Kráľovstvo dnes prichádza k nám. Tvoje kráľovstvo nech vládne nám. Tvoja vôľa prebýva v nás. Chcem Tvojho ducha stále viac. Tak príď, siav svoj majestát. Tak príď, zjav svoju slávu nám. Tak príď, nové nebo na zem k nám. Kráčať za Tebou, nech prúd svetosti veje nádo mnou. Si všemocný, si nádherný, Tvoja láska ma prepáli. Pán zástupov, král národov, v bázni chcem stáť. Pred Tebou Tvoja milosť má preniká ešte viac sama dotýka. Kráľovstvo vládne nám. Tvoja vôľa prebýva v nás. Chcem Tvojho ducha stále viac. Knihy z Gazon Shopu môžete čítať úplne všade.
Priatelia, aj v tomto školskom roku bude súčasťou Gadzov magazínov vyučovanie. No a v tomto Gadzov magazíne vám prinášame Patra Juraja Ďurneka, ktorý bude hovoriť na tému líderstvo. Pater, ideš! Pozrime sa na líderstvo trošku z takej biblickej stránky. Líderstvo je miesto, kde nájdeš takú hlbokú intimitu s Bohom. Podobne ako túto intimitu našiel kráľ Dávid. Král Dávid spieval Bohu žálmy, hymny. Jednoducho žil s ním v úžasnej intimite. On považoval za intimitu každé jedno stretnutie, každý jeden rozhovor, každé jedno obrátenie sa na Pána. A každý líder potrebuje takéto miesto. A mňa, keď Pán poslal do Prievidze, tak mi dal miesto, kde ma zbudoval ako lídra, kde som sa s ním stretával. Bolo to miesto nedaleko nášho domu, záhrada, v ktorej som sa rozprával s Pánom a kde mi rozprával on, čo mám robiť s ľuďmi, ktorým ich pošle. Ako mám budovať spoločenstvo, ako mám budovať tých ľudí, aby sme vytvorili celok, v ktorom bude uprostred on. Líder musí mať aj svoju víziu. Vízia je dôležitá preto, aby sme vedeli, kam ľudí vedieme. Vízia hľadí aj za horizont. Líder musí vidieť aj za horizont. Podobne ako Mojžiš, ktorý viedol ľud po púšti 40 rokov, v podstate vedel, že zasľúbená zem príde, ale prechádzal cez mnohé prekážky, cez mnohé ťažkosti. Ľudia na neho frflali, ľudia ho odmietali. Ale on túto víziu jednoducho neodpustil. Išiel rovno za ňou. A líder pri zdolávaní týchto prekážok musí mať aj takú víťaznú mentalitu. Takým príkladom zasa z Biblie je Jozue. Jozue viedol svoj ľud do zasľúbenej zeme a nebal sa ani opevnených miest, ani nepriateľa. Jednoducho viedol ľud, obchádzal okolo Jericha, dôveroval Bohu, až kým v tejto víťaznej mentalite tie múry nepadli. A takisto vedel, že sa vždy po boji musí vrátiť. Mal také miesto, volal sa Galgala, bol to také zásobovacie miesto, kde načerpal silu, kde opravil zbrane, kde si oddychol. A presne líder, ktorý má takúto víťaznú mentalitu, tak musí mať takéto miesto. Líder musí byť integrálnou bytosťou, musí to byť človek, ktorý ľuďmi nemanipuluje, ale práve naopak, ktorý sa ľuďom dáva, pretože samotný líder musí žiť ako dar. On je darom pre svojich ľudí. On dáva všetko, čo Boh nadelil do jeho srdca. Líder je ten, ktorý presne ako Ježiš vynáša zo svojho srdca všetky tie dobré veci. Líder je obdarovaný a s týmito darmi sa delí. A teší sa, keď niekto v tých daroch rastie. Dokonca sa teší, aj keď ho niekto prerastie. Líder je darom. A líder, keď chce kráčať vo všetkom tomto požehnaní, tak potrebuje mať pokorné srdce. Ježiš povedal, že je to pokorné srdce veľmi dôležité, pretože Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. A líder musí kráčať v pokore. Musí byť mužom pokory. Musí byť človekom, ktorý vie, ako ľudia rastú a vie, akým spôsobom sa má k ním priblížiť, aby rastli aj pri ňom. Dobrý líder, pri dobrom lídrovi každý človek rastie. A ja vidím na Slovensku takú veľkú potrebu dobrých lídrov. Lídrov, ktorí prežívajú intimitu s Bohom, ktorí majú svoju víziu, ktorí idú s takou víťaznou mentalitou, ktorí žijú ako integrálne bytosti, jednoducho spojení s Bohom, ktorí sú darom pre tých ľudí, ktorí žijú v hlbokej pokore. Slovensko potrebuje lídrov, pretože množstvo mladých ľudí čaká, kto by ich viedol. Množstvo mladých ľudí má otvorené srdcia. Slovensko sa otvára a Slovensko potrebuje lídrov, ktorí budú týchto ľudí viesť k víťazstvu. K víťazstvu, ktoré bude znamenať Božie kráľovstvo tu na tejto zemi. A teraz tu máme súťaž. Priatelia, pripravili sme si s Jayom pre vás jednu súťažnú otázku, na ktorú keď nám pošlete správnu odpoveď, budete mať možnosť vyhrať skvelé ceny. Takže táto súťažná otázka znie. V ktorých dátumoch sa bude konať Gadzon Tour 2014 nezastaviteľný? Píšte nám už na známu adresu tv@gadzon.sk. Do predmetu nezabudnite dať súťaž.
A my s Ivom sa teraz s vami lúčime. Takže vidíme sa pri ďalšom magazíne. Čaute! Ah, ha, ha.